V roku 863 prišli na územie Veľkej Moravy bratia zo Solúna Konštantín a Metod. Pri príležitosti ich sviatku sa v nedeľu 2. júla veriaci stretli na liturgickom podujatí. Išlo už o 10. ročník slávnosti známej ako Cyrilometodská ratolesť. Okrem veriacich sa bohoslužby zúčastnili starosta Okopčian Dušan Dubecký i predstavitelia mesta Holíč. Podujatie zorganizovali obec Kopčany spolu s farnosťou. Slávnostnú svetú omšu celebroval spolu s kňazmi skalického dekanátu pomocný biskup bratislavskej arcidiecézy jeho excelencia monsignor Jozef Halko. Otec arcibiskup vo svojej homílii spomenul to, prečo sa každoročne stretávame pri kaplnke svätej Margity i samotný význam príchodu Konštantína Cyrila a Metoda na územie Veľkej Moravy. Tiež spomenul i to, aké prvky použil Konštantín v prvom písme v Hlaholike. Išlo o symboly kríža, kruhu a trojuholníka, pričom každý z týchto symbolov mal svoj vlastný a podstatný význam. Oni nám priniesli písmo, tým pádom slova a jazyk, ktorý obsahoval pravdu. Chceli byť voči nám zrozumiteľní, ale zároveň chceli nás naučiť to, čo nás učí Ježiš Kristus. To je úplný základ všetkého. Práve vďaka Konštantínovi a Metodovi sa začali bohoslužby hlásať v jazyku, ktorému ľudia rozumeli, a to v staroslovienčine. Samotný život solúnskych bratov je veľmi zaujímavý a obetovali ho tomu, aby priviedli ľudí k viere. Práve vďaka ním máme svoje vlastné písmo i reč. V roku 1980 sa stali vďaka svätému Jánovi Pavlovi II. I patrónmi Európy. Čo nám zanechali Konštantín a Metod? Tak v podstate môžeme sa učiť dejiny, kde budeme hovoriť o význame dejinom, historickom, kultúrnom. Vieme, že teda písmo, určite, že môžeme hovoriť, že kultúra, všetko sa tým začína v takej plnej miere rozvíjať. Nie, že by sme do toho 9. storočia boli nejakí neandertálci, ale môžeme povedať, že príchodom Cyrila a Metoda všetko začína mať veľké obrátky, aj na tom poli vzdelanostnom, aj na tom poli kultúrnom, aj na tom začlenení sa do sveta, lebo o nás začínajú aj vedieť. No a samozrejme, že veľký a nepostradateľný význam je tu otázka viery, otázka toho, že priblížili ľuďom evanjelium, že to, čo Pán Ježiš vlastne povedal apoštolom, že majú ísť ohlasovať evanjelium, aby tomu ľudia rozumeli, aby pochopili, že čo je Boh, čo je spása, tak to Cyril a Metod priniesli našim predkom. Liturgicko-spoločenské podujatie spojilo množstvo veriacich. Niektorí boli i v ľudových krajoch a priniesli obetné dary hlavnému celebrantovi. Celú svätú omšu sprevádzal chrámový spevácky zbor pri kostole svätého Martina. Na príhovor preblahoslavenej Panny Márie, svätého Cyrila a Metoda, svätej Margity, vašich osobných krstných a birmovných patrónov, nech vás v sile pravdy zachováva a sprevádza všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Poďte v mene Božom. Bohu vďaka. Ešte sme to stihli.